skončilo sa kreslenie, malovanie, písanie. Krížom, krážom, hákom, bákom, bol som dobrým predškolákom. Teším sa na prvú triedu, celú skú aj bielu kriedu. Ahoj, súča vlnovka, čakajú nás písmenka. Ahoj, školka, lúčime sa, už ideme do školy. Zameníme svoje hračky za písanky aj knihy. Maj sa dobre, bába, mati, aj autíčko s kockami. Doma nás už iste čaká, a toľka s farbičkami. Nebudeme viacem chodiť, tak sa spolu zabávať. V škole nás už iste čaká, prvá trieda školáka. Zlatíčko, povedz pesničkou, kto je tvoj kamarát. Zlatíčko! Hej, Zlatíčko!
Ja vám ďakujem za pekný program, ktorý ste predviedli mámkam, ockom, súrodencom a urobili ste veľkú radosť, pani učiteľka, všetkým, nielen tým, čo vás mali teraz posledný rok, ale všetkým, pretože každá pani učiteľka vás chvíľu mala a pri každej ste chvíľku boli. Je to tak? No a takú spomienku na materskú školu dostanete darček, ktorý vám bude pripomínať materskú školu. Školka, lúčime sa, už ideme do školy. Zameníme svoje hračky za písanky aj knihy. Maj sa dobre, bába, mati, aj autíčko s kockami. Doma nás už iste čaká, autovka s farbičkami. Nebudeme viacej chodiť, tak sa spolu zabávať. Oh, and I-
Od malička s mojou mamkou riešim problém veľmi hladko. Ľúbi ma a pomáha mi, na všetko vždy odpovie mi. Po troch rokoch sme na veľká, zrazu je tu učiteľka. Neviem, kde som, čo mám robiť, len do škôlky musím chodiť. Učia ma tu kresliť, plátať, ale ja chcem doma skákať. Udrel som si nôžku malú, to príde a pofúkajú. Zvládol som to, už som veľký, mám tu super učiteľky. Diana jak moja mamka, viem sa prezviesť do pyžamka. Všetko má tu úsa, s láskou spievať, jesť a striadka. Za to všetko, čo už... Starajú sa o mňa zorne, všetky sú tu na mňa dobré. Pani kuchárky nám varia skvelo, aby nás brúško nebolelo. Postele, šaty a aj hračky pomáhajú riešiť pani upratovačky. Angličtina bola zlostý, konečne z nej niečo tuším. Helmu zvládnem všetky kvízy, easy peasy, lemon squeezy. Maluje okna, sklada dvierka, naša pani riaditeľka. Každé ráno skoro stáva, na všetko tu pozor dáva. Blíži sa nám koniec roka, nebudem ja už viac škôlka. Chcem byť len do školy, čaká ma iné úlohy. Čítať, písať, počítať, na pani učiteľku skočať, s láskou spomínať. Za to všetko, čo nám dali, ako vás s nami zhovárať. Svazdičky obávaj za všetky svoje vystúpenia. Za trpezlivosť, nehu, pekné slovo, dobre nám tu s vami bolo. Zatancuj si so mnou, dievča modroké. Poznáte? Zatancuj si so mnou, áá, v tej tráve vysokej. A my budeme tancovať, oh, až do samého rána. Kým nám hudba bude hrať, ty budeš moje dáma. Vás vie opakovať. Tak mi teraz zopakujte to, čo vám zaspievam. Počúvajte veľmi dobre, že... Eo! Eo! La la la! La! Li li li! Li! Nya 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 nya! Ni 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 ni! Ako sa hrať na gitare, ukážte. Presne takto! Aj skákať môžete! Dobre, dobre, super. A teraz takto, aha, pozrite sa. A nestojíme, nestojíme, hra. Smeca usmievaj so spevom, zažem všetky zlé a na hlas. Spievame si všetci, len pekne spievaj. Na smeca usmievaj.